Barborka, Majka, Erika, Maťo, Maťko, Mirko, Sara, Radka, Deniska, Adam, Kiko, Filipko. Viete vy, čo je to Veľká noc? Spinkame, polieva sa. Vodu nabrať a potom poliať. Kto sa vtedy polieva? Kvietky, ľudia. Chlapci oblievajú dievky. Druhý deň ešte polievajú dievky chlapcov. Teba už aj niekto polial? Ešte nie. Ako to vyzerá, keď ty prídeš niekoho poliať? Zaskryjem za dvere, keď otvoria dvere, vykúpnem spoza kúta a obliejem ich. Ty chodíš tiež niekoho okúpať na Veľkú noc? Mamu, rýchlo si idem nabrať vodu a potom ju obliejem. Aj zvýskne trochu? Áno. Ako? Ja som stála ráno, potom aj oco stála zbadal, že mama spí, tak ju hodil do vane so studenou vodou. Mala čisté pyžamo, čo si iba v ten večer zobrala. Tvoju maminku niekto oblieva? Oco, vedrom. Môj oco jeden raz polial maminku a išlo jej to do očí. Aj teba vtedy polial? Áno. Ja som spala a potom ma ocko oblial, len tak ho striekal voňavkou. A ja niekedy mamu hodím do vody. A ešte Jano mi povedal, to je taký môj kamarát, že mám ráno skoro stať, nabrať vodu do pohára a máme poliať vo pohári. Prečo sa dievčatá šíbu a oblievajú na Veľkú noc? Aby nám niečo dali. Peňažky. Veci, také železné. Aj čokolády sa dávajú. Keksy, kinder vajíčko. Možno, že aj niečo iné dostanem. Čomu sa ty najviac potešíš, keď ti dajú? Peniaze. Koľko asi tak sa má dať peniažkov za polievačku? 50. 100. 500. Mohli by mi dať aj trošku viac. A čo si ty potom za tie peniažky kúpiš po oblievačke? Mliečnú čokoládu. Takého dinosaura. Na Veľkú noc sa ináč aj malujú vajíčka. Aj ženy, matky deťov si majú kúpovať aj sladkosti nejaké pre chlapov. No a prečo sa vlastne maľujú vajíčka na Veľkú noc? Aby to bola nejaká taká výzdoba. Potom si ich aj necháme aj na druhú Veľkú noc. Vieš ty, ako sa vyfukujú vajíčka? Urobia sa dve diaľky a fúka sa do toho. Potom sa tam už prilepia obrázky a dá sa to niekde. To sa tak vylieje vonku. To vajíčko, čo sa vyleje z toho, čo robíte? Praženicu alebo voľské oko. My sme kúpili také vajíčka, keď sme vyfúkli, tak Paťko mi pomáha, môj brat. Tak my sme tam chceli dať také nálepky, ale sa nám odlepili, tak sme ich namalovali a potom sme ich nalepili a potom to držalo. Kto vie nejakú básničku alebo pesničku o Veľkej noci? Radka, ja som malá veverička, pýtam si ja do košička. Ak mi máte, tak mi dajte, za veľa ma nemeškajte. Kus koláča, kus pagáča, donesiem vám zajtra vtáča.